Masarykom vo veľkej synagóge. Pardon, 37. Boli by sme niekedy veľmi radi, keby sme mohli tam prezentovať a prečítať, aby ste pochopili to duševné bohatstvo toho človeka, ktoré hovoril práve tam, že každá loď potrebuje svojho lodivoda. To sú niektoré naše vlastné nálezy, ktoré dokumentujú správu. Je to niečo ako listok na pre košer, pre mesiara, na jednotlivé sviatky, ktorý každý kupon sa potom otrhol a z toho sa potom financoval život jednak obca, život toho mesiara. Toto je zvláštna nálepka jedného z sionistických spolkov. Chodilo tu kopec zástupcov, ktorí predávali tieto známky a z týchto známok sa potom živila činnosť týchto spolkov. Biední pomáhajú ešte biednejším. Chodili tu tzv. Východo-galicijské izraelské spoločenstvo, hľadalo zdroje na podporu školstva v Palestíne. Uvedomený štát Palestína vtedy ešte len vznikal, sadili sa tam stromy, budovali školy, ktoré kibuce a tak ďalej. Ešte títo biední, ktorí tu žili, dokázali tých pár halierikov dať na podporu toho. Toto, hore na samom vrchu. Ďalší spolok, je to spolok na veľmi málo známy spolok, nič sme skoro nenašli, robil Purimovú slávnosť. To je listok, do tom boli na voľbu kráľovnej krásy a z toho si znova výťažku financovali svoj život. Toto sú už len, aby ste mali predstavu o niektorých obchodníkoch, niektoré doklady. Jedna z najstarších nájdených faktúr z roku 1902. Bol to obchodník Frankton, ktorý obchoduje po celej Európe so sídlom vo Viedni, má vlastný telefón, uvedomuje si tomto, píše na písacom stroji v roku 1902 a píše to Jakobovi Bogenovi. Je to obchodník s drevárským materiálom. Ďalší zaujímavý reklamný plagátik. Hovorí o niečom, vy povedal, keď si hore pozriete. Poďte tam, kam už váš starý otec chodil, chodil nakupovať firme Mika Zvalberg, predtým Benjamin Gross. Veľmi pozor o svojej práci magistra Lešková venovala práve obchodnej činnosti a tam dokladovala vznik týchto obchodov zhruba okolo roku 1850. Ďalšia významná rodina Šudorkovcov na dnešný nábytok. Všimnite si prosím, Bardejov, chýba nám akurát faktúra s názvom Bartfa. Niečo svedčia o aj premene názov a týchto špilov. Poznáte možno ten vtip, že narodil som sa v Rakúsko-Uhorsku, žil som tak a nakoniec 4 režimy, potom som sa nepohol z miesta. Nejak takto. Toto sú už tie najstaršie doklady, ktoré sa nám podarilo nájsť. Veľmi radi by sme ešte dotiahli ten zvyšok. Potom bude tá pauza. Toto je posledná stránka stanov z roku židovskej náboženskej obce z roku 1906, ktorý došlo ku zmene štatutárov v Župe a preto došlo ku tomu. To je štatút Bikur Cholim, založená v roku 1895. No, pani bude potom za chvíľočku čas na dobré pivko. Taká maličká perlička do roku 1938, niekoľko 10 ročí v Bardejove fungoval pivovar. Fungoval na Miškových blíkoch, kamienická, stolárstvo, Matovsko proti nemu. Toto je údajne v Československu existujú len dva inétu bardejovského piva, Bardejovská pivovárska spoločnosť, Bardejov-Slovenské pivo. Píše sa o už pred rokom 1900 ako veľmi dobré, chutné a je bitka o neho aj v kúpeľných hostí. Toto sú samotné deportácie z roku 1938, dva unikátne zábery, toto je prečo hovoríme o konci demokracie v 38. Hlasovalo sa len za jednu stranu, Linkovú slovenskú ľudovú stranu, a otázka neznela inak áno alebo nie. Dokonca bolo sledované, kto za koho hlasuje všetko. Výsledky týchto volieb dodnes oficiálne neboli zverejnené. Dokonca prakticky ani prvý parlament neboli možní zostaviť, lebo nemali dostatočný počet hlasov. A toto je už samotný koniec tragédie príchodom vojsk v 39., ktorí prišli do
Chcel by som vám predstaviť aj niektoré naše významné osobnosti, aby sme si uvedomili rôzne tragédie. My sme boli poslednýkrát posviečíme na pochode Mark of the Living. Jeden z momentov, na ktorý nám upozornil, aby sme si uvedomili, aké percento nositeľov Nobelovej ceny má v svojom pôvode napísané Žid. A keď si uvedomili, že zahynulo 6 miliónov, aký genetický materiál, aký géniov ľudstvo dokázalo zavražiť. Toto je pán Garfaj, významný režisér a producent. Jakob Löwy, syn Rudolfa Löwyho z Montrealu, má vlastnú expozíciu. Filantrop, jedna z najzácnejších zbierok judajív na svete. Doktor Isaac Kaufman, lekár v prvom transporte v roku 1942, odmietol urobiť selekciu, Nemci rozdelení, zastavili ho 11 súpišti. Marta Bindinger, meno Bindinger, možno vám niečo ešte poviem, mladá ľavo, bola účastníčkou pokusu o vyhodenie do vzduchu krematória v roku 1944 v Auschwitzi. Toto je jeden z najznámejších maliarov, Jakub Badenfreund, alebo Wolfram, jeho dielo Natura Morta, narodený v Zborove v 38. roku emigroval. Uznávaný maliar na celom svete. Tuž neviem, či aj naše múzeum nemá niečo, nejaký načetok. Toto je doktor Bárbor Oravec, židovský lekár, krátko pôsobil v Bardejovskej nemocnici, významný maliar, Rudolf Raphael Löwy, najväčšia osobnosť, ktorá sa tu narodila, pokúsil sa zachrániť židovské dievčatá pred deportáciami, čiastočne sa to podarilo, za svoj heroický pokus zaplatil čo menšou cenou. Viac bolo niekedy na Radničnom námestí, ešte potom budem mať na jednu trochu. Toto je pani Frederika Neumark, akademická maliarka z Viedne. Z okolností našli sme portrét Marky Kurešovej, možno ju poznáte, doktorka Stopeková, iným menom z Košic. Toto je Rabbi Unger, ktorý prednášal v tej pravdepodobne tej ještine. Toto sú zábery po 45. urobené. Neviem, či by ste poznali ešte niektorí. Tešili sa do života, za krátko na toho museli opustiť aj túto republiku, ktorú sme ukázali. Toľko je jedna stručná, aby som vás nezdržiaval. Ďakujem vám za pozornosť. Viac na imigrácii. A teraz mám na vás jednu takú špeciálnu prosbu. Ak máte chvíľku času, skúste si tak na to svojho diára napísať piatok, 19. marec tohto roku, 20.00 na Mlynskej pred synagogou. Odtedy sme vás prosili jednu sviečku, 15 minút záujmu a ochotu prísť si spomenúť, že tento deň z Bardejova prišli prvé dievčatá do koncentračného tábora na Osvienčí. Symbolicky sme im zabalili sviečku. To je z mojej strany to všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Disciplínu pán Rabín. Máte záujem niečo ešte? No, ja myslím. Máte 15 minút, teraz vám dávam, lebo sa musím presunúť ďalej na Minskú ulicu, kde sa odhalí pamätná tabuľa. Veľmi rád by som bol, aby ste sa tam s nami premiestnili a ak teda bude šťara otvorený ako bránu povedznosti, možno by sme sa mohli prejsť a podľa by som vám vypadal výklad o inak o tomto objekte, o týchto objektoch a taktiež vám odpoviem na otázky o ktoré dajú si že sa budúcu venujeme. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ak sa páči naše otázky. Ešte raz vám ďakujeme. Vám sú splnenia som zlomom očakávania. Ďakujem. Čo otázky nejaké môžete? Mohli sme sa vyliť v niektorých veciach, lebo nikto není neobjemný. Je to veľmi ťažké hľadanie a dokumentovanie. Zvlášť keď tu nie sú svetov, ktorými by sme mohli konfrontovať naše názory a slova. Hľadáme skutočné podľa faktov